Sadám. Dobre. Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska si povieme, čo sa mi stalo v Brezne na Slovak Car Festivale. Začal by som tak zľahka vlastne len piatkom. Piatok bol len, že som sa pobalil, stále som bol ešte doma, pobalil som sa a večer som išiel pre kamaráta a čakala nás 2,5 hodinová cesta. Ako sme tam došli, tak vlastne všetko bolo v pohode, všetko už bolo u konca, všetko už bolo uzavreté, nikto tam nebol. Bolo nejakých 11 hodín večer. Dali sme len check-in a vlastne sme sa chystali ísť si dať večeru, ale tu sa nám stala jedna funny vec a actually taký ten first impression a prvý experience s Breznom bol divný možno, pretože trošku sa tam stal taký fuck up na hoteli, pretože sme sa pýtali recepčného, kde si môžeme zaparkovať auto. On nám povedal, že môžeme to dať oproti hotelu na parkovisko, ktoré bolo vlastne hneď na námestí. My sme to pôvodne obchádzali sme ten hotel a my sme si mysleli, že je tam akože vchod do dvora a bolo to pre zásobovanie čiste, tak je, že OK, tak do zásobovania proste nejdem, že ideme sa spýtať. Pán recepčný nám povedal, že nech sa páči, oproti je parkovisko. Avšak, čo nám teda nepovedal, je to, že to parkovisko bolo uzavreté a opáskované. My, že OK, ja som to proste postavil niekde bokom zatiaľ a vlastne som išiel na to parkovisko uzavreté, pozerám, je tam také biele auto a dostali sme papierik, že patríme k hotelu, ktorý som si mal vyložiť na palubovku. Pozerám, biele auto, papierik vyložený, všetko v pohode. Takže, že OK, tak asi teda to dáme sem. Takže sme si tie železné závory, o ktoré boli pripevnené tie pásky, sme si len posunuli a išli sme zaparkovať na to miesto. Zaparkovali sme tam, všetko bolo v pohode, vybrali sme si veci, zobrali sme si ich na izbu a že ideme sa navečerať. Ideme sa navečerať, sme hladní, tak sme zišli dole a zrazu dvaja mestskí policajti nás čakali na recepcii a pýtali sa, že koho je ten červený Jeep. Ja som sa prihlásil, že to je moje a to je taký menší odkaz na moje predošlé video, keby chcete, tak si ho kľudne môžete ísť pozrieť, ale poďme naspäť. A vlastne ja som sa priznal, že to je moje a pán policajt povedal, že či neviem, čo znamená zákaz. Potom do toho skočil recepčný a povedal, že sorry, ja som ich tam poslal, aby tam zaparkovali. Ja že sorry, ja som nevedel, ale proste sme si to posunuli, postavil som sa na to miesto, vidím, že tam je ešte aj druhé biele auto, čo má tiež ten hotelový papierik, hovorí, my parkujeme tuto k hotelu. Páni policajti mestskí neboli veľmi zhovievaví, ale pokutu mi nedali, takže nesťažujem sa, hej, som radšej ticho a iba povedali, že si mám okamžite proste dať to auto preč. Čo potom povedali, bolo trošku divné, ale povedali, že tí, čo tam parkovali s tým bielým autom, tak ich pán recepčný mal ísť zobudiť, aby si to auto dali proste preč. Takže jo, toto bolo takéto prvé, keď sme došli do Brezna, ale fajn, všetko sa vyriešilo, všetko dopadlo dobre, navečerali sme sa a išli sme spať. Rovno by som prešiel vlastne na sobotu, keďže potom sa už nedialo nič. Ráno sme vstali, raňajky, klasika, pripravili sa všetko veci a bum, ide sa von. Najprv sme si povedali, že si to celé poprechádzame, prejdeme si vlastne to námestie, prejdeme si zimný štadión, letisko a Double Red Muzeum. Najprv sme teda prešli po námestí. Na námestí bola jedna vec, ku ktorej sa ešte dostaneme, pri ktorej momentálne sa nechcem zastaviť, ale vlastne na námestí tam boli autá, boli tam vystavené nejaké autá, takže sme si prešli to námestie, pozreli sme si autá, boli tam pekné autá vystavené, nejaké tuningové, upravené, Audinečky, nejaké Ferrari tam došlo, Corvetka tam došla a fakt tam boli zaujímavé autá. Bolo to tam veľmi pekné. Boli tam aj nejaké stánky, veci, srandy, hej, proste klasika. Potom sme sa presunuli takým tým červeným vláčikom smer letisko, to bol taký ten klasický, ten mestský, čo zbiera tých ľudí, tak vlastne tým vláčikom sme sa presunuli na letisko. Bolo to nejakých 4 km od Brezna. Vystúpili sme z toho vláčiku, ten vláčik vlastne zastal tak kilometr od starého letiska, možno aj to už preháňam, není to kilometr, možno to bolo aj nejak menej, ale teda niekoľko metrov od starého letiska. Vystúpili sme, kúsok sme išli po vlastne hlavnej ceste a potom sme zabočili dole smer staré letisko. Už pri zastávke bolo cítiť
otriasy basovými subwooferovými reprákmi, čo som sa čudoval, že ok, to majú tak nahlas pustenú hudbu tam, alebo čo sa deje. Došli sme tam, boli tam nejaké driftové autá, oni tam robili drift show vlastne, my sme prišli akurát čerstvo na koniec nejakého predstavenia, takže sme boli takí, že ok, nevadí. A tu sa stala funny vec číslo 2, tých funny vecí v tomto videu bude naozaj veľa, ale stala sa to taký fuck up, taký menší upsík. My sme sa postavili do radu asi 50 ľudí, možno nejak tak, kde sme čakali na to, že vlastne lístky, aby sme si kúpili. My sme už mali predtým kúpené na ticket portáli, ale vlastne my, že tak aby nám dali tie nezničiteľné pásky z festivalov, ktoré každý veľmi dobre vieme, že ako vyzerajú, takže sme si vyčkali svoj rad, došli sme po nejakých 10 minútach čakania, prišlo na nás a my, že máme tu ticket portál, všetko toto a chceli by sme náramky. A oni nám povedali, že sa máme postaviť do druhého radu. Celý ten čas sme stáli v zlom rade. A boli by sme už dávno vybavení, len proste my sme čakali na radu, kde boli lístky na zakúpenie na mieste. Takže taký menší upsík, ale teda vyriešilo sa to, dali nám tie pásky a išli sme sa poobzerať na letisku. Letisko bolo fajn, boli tam pekné autá, boli tam veľmi pekné autá, boli tam nejaké Audinky, nejaké Mustangy, nejaké Dodge, bolo to naozaj krásne. Bola tam potom tá subwooferová basová show, ja som to volal, že to boli proste repráky na kolesách, lebo reálne to už auto ani není, to už je len reprák na kolesách a oni tam mali súťaž, kto to má asi teda hlasnejšie, predpokladám, že komu to viacej kikuje, takže normálne tam boli trofeje, stánok, všetko to bolo fakt, že normálne nejaká súťaž, takže okolo toho chodiť bolo to zaujímavé, bolo to veľmi zaujímavé, ale každopádne sme si pozreli to letisko, potom, že sa vyberieme naspäť vlastne smer námestie a ideme do zimného štadiónu sa pozrieť. Takže sme sa najprv museli dostať naspäť do Brezna, do mesta. Išli sme naspäť na zastávku, čakali sme na ten vláčik znovu, vláčik prišiel a zrazu pozeráme kompletne napakovaný proste do prasknutia a nás tam čakalo nejakých 20 ľudí. Pán vodič vystúpil z toho vláčiku a povedal, že zoberie max 5 ľudí. Takže samozrejme ja s kamarátom sme boli 20, my sme boli poslední, takže ďalších 15 ľudí tam zostalo čakať. Každú hodinu chodil tento vláčik, takže tam niekto išiel naspäť na letisko a niekto sa rozhodol, ako napríklad my a potom ešte jeden pár sa rozhodli, ináč ako nie som s kamarátom pár, dobre, jeden pár a ja s kamarátom sme sa rozhodli, že proste pôjdeme peši, pretože to bolo 40 minút peši alebo proste hodina čakania na ďalší vláčik s tým, že ten ďalší vláčik môže byť tak isto plný, takže by z toho tak či tak asi ani nič nebolo. Takže sme proste sa rozhodli, že si dáme Jumanji, takže sme 4 km peškovali naspäť do Brezna, 40 minút cca. Ale akože fajn, všetko v pohode, dostali sme sa do Brezna. Zrazu ako sme išli už na námestie naspäť, pretože tam sme mali aj hotel, my že ideme sa trošku refillnúť, hej, ideme sa napiť, všetko veci srandy, tak zrazu ulice uzavreté, policajti všade stáli, všade blokovali vlastne premávku a celé námestie bolo úplne, že žiadne autá, nič a ľudia stáli naokolo, vlastne naokolo tých ciest na chodníkoch, na boku. A my, že čo sa tu ide diať, že čo to má byť? Ja som to pripisoval k tomu, že vlastne tak asi nejaké veterány alebo niečo prejdú mestom, hovorím, čak to bude pekné, aspoň budú nejaké pekné zábery, alebo pôjdu tie super športy, alebo takto, ok, fajn, však počkáme si, uvidíme. Zrazu som tak počúval takého tatinka so synom vedľa nás, že no, že už za chvíľku pôjde tá formula. A ja, že formula? Dobre som počul. A zrazu, ako som si toto pomyslel, tak normálne krikot desiny na celé námestie sa ozvalo. A ja iba sa s kamarátom sme sa pozreli na seba a ja, že tak to ne. Rýchlo som vytiahol telefón, rýchlo som si tu dal na statív a že idem natočiť nejaký pekný záber. Tá formula došla ku nám, hučalo to, kričalo to neskutočne, bolo to nádherné, úplne som bol, že som doma. Takže to bolo super. Tá formula potom došla, začala robiť drifty, začala proste show off všetko. A
ako robila tie drifty, ako robila tie donuty na námestí, tak vlastne mňa to kompletne ohádzalo kamienkami, čo bolo, že som sa obetoval som sa pre ten záber, takže ma to na kompletku som bol pod plnou palbou, ale bolo to super, bolo to fakt super, ani sme o tom nevedeli a oni to hypovali potom aj na nedeľu, že to bude ešte viacej, ešte lepšie, ale teda k tomu sa ešte potom dostaneme. Takže toto vlastne bol až do popoludnia nejako náplň vlastne toho nášho sobotnejšieho dňa. Potom vlastne sme išli sa pozrieť do toho zimného štadiónu. Tam to bolo jediné také, čo bolo uzavreté, taký uzavretý priestor. Ešte potom to Double Red Museum, ale čo sa týka nejakého takže výstava aut a takto, tak bol ten zimný štadión. Tam sme sa pozreli, boli tam pekné auta, boli tam starí Japonci, boli tam staré Ameriky, to lietajúce auto, bola tam aj tá Rally Audina, tá legendárna žlto-biela, takže bolo tam strašne veľa modelov, strašne veľa pekných aut, vyzeralo to tam fajn a oplatilo sa to si takto aspoň prejsť. Ako sme sa vrátili z toho zimného štadiónu, tak nás už potom čakala vlastne jedna jediná lokácia a to bolo to Double Red Museum, čo ešte ale nebudem teraz hovoriť, nakoľko to sa dialo až v nedeľu, aby sme teda pekne išli podľa toho, ako sa to dialo, aby sme sa chápali. Ja by som prešiel teraz na špeciálnu kategóriu celého tohto eventu, z čoho sme s kamarátom normálne, že žili sme z toho, to bola naša energia, pretože my sme tam objavili na námestí jednu vec a to bol simulátor. Ten simulátor bol proste taký ten klasický simulátor, force feedback, proste volant, hej. Čo bolo na ňom špeciálne, bolo to, že tá sedačka sa hýbe s vami. Ako v hre jazdíte, tak tá sedačka vlastne odpovedá tiež na to, že tam je nejaké to šejkovanie a nejaké tie veci. Takže to bolo, že OK, to si musím vyskúšať. Pozeral som, jazdilo sa na Red Bull Ringu s Lambom. Také závodne upravené, také zelené. Kto hráte Assetto Corsa, tak je to vlastne z toho DLCčka, keď tak sem hodím screen. A vlastne na tom sa jazdilo, na Red Bull Ringu. Ja som si povedal, že OK, pre tú srandu to chcem vyskúšať a uvidíme, čo z toho bude. Keep in mind, že vlastne výhra bola to, že kto dal najlepší čas zo všetkých tých ľudí, ktorí tam boli, kto dá najlepší čas, vyhráva jazdu na reálnom Lambe. Ja som si to najprv akože bral tak, že OK, akože to je fajn, ale ja si to idem len vyskúšať. Dobre, OK, však mám rád Red Bull Ring, mám rád auta, všetko toto, takže proste som si povedal, že si to vyskúšam. A tu prichádza moja prvá jazda, to sa odohralo v sobotu ráno. Moja prvá jazda bolo kolo 1.36 a nejaké tie stotiny. Nemal som to presne zapísané, ale teda držme sa toho, že tam bolo 1.36 a niekoľko stotín. To kolo bolo taký ten môj benchmark, že som si povedal, že OK, to není zlé, pretože som sa spýtal týpka, ktorý to tam organizoval, tak som sa spýtal, aké je najlepšie kolo. On povedal, najlepšie kolo je zatiaľ 1.34. A ja že, OK, 2 sekundy, vedel som, kde robím chyby, vedel som, ako tie chyby napraviť, tak som si povedal, že to by som mohol získať, to by sa možno dalo. Takže sme si to nejako tak pozerali a vyskúšal som si to jedno s druhým a aj ten týpek, čo to tam organizoval, tak akože bol taký naklonený na moju stranu, že vravel, že OK, že toto je celkom pekná jazda, že to bolo pekné. A vlastne potom sme prešli na poobede. Po obede som išiel znova skúsiť tú jazdu a vlastne tam som o sekundu stiahol svoj čas, mal som 1.35. Stále 1.34 bol rekord. Ja že OK, stále viem, kde robím chyby, nepodarilo sa mi ich napraviť všetky, získal som sekundu, viem, kde robím chyby,
ešte to skúsim. Už som začal byť kompetitívny a už som začal cítiť to, že OK, to chcem dať, takže som začal byť veľmi súťaživý a znova sa mi to podarilo o sekundu stiahnuť. Potom prišla večerná jazda. Tá osudová večerná jazda. Predtým, než som vlastne išiel svoju jazdu odjazdiť, bol predo mnou mladý chalanisko. Taký v mojom veku, taký rovesník. A zrazu som pozeral na ten monitor, dal tam 1.33 kolo. Takže 1.34 rekord bol už tým pádom porazený. Ja som vedel, že s mojím 1.35 kolom musím teraz získať znova 2 sekundy. Takže znova som bol tam, kde som bol ráno, že potrebujem stiahnuť 2 sekundy. Už nie len sekundu, ale 2. Do mňa úplne, že normálne studený pod ma zalial, stres do mňa neskutočný a že to jak mám dať? Jak mám získať 2 sekundy? Kde mám získať 2 sekundy? Ja že toto akože skúsim, keď už som si to zaplatil, ale toto ne. Toto fakt ne. A ja som bol úplne že nervózny. Ako som si sadol za to sedadlo do toho simulátoru, tak ešte aj pán organizátor sa tam na mňa pozrel a povedal, že snaž sa. A vlastne došlo na moje kolo. Najprv som si teda oťukal znova to auto, išiel som si také kľudnejšie kolo, skúšal som si jedno s druhým. Potom prišiel hotlap. Vlastne tam som tlačil už na maximum, ako som len vedel. A zrazu sa to stalo. Krásne, do trojky zase, yes, to je ono. Dobrý čas. Plný plyn. BUM! Je to tam! Tak sa to robí. 1.32.989 bolo moje najlepšie kolo. Prekonal som ten týpek, ktorý bol predo mnou a dal to 1.33, on mal 1.33 900 niekoľko stotín, mne sa ho podarilo o sekundu stiahnuť. Potom, hneď po tomto kole som išiel znova pušovacie kolo, znova som na to tlačil na maximum a podarilo sa mi ešte viacej improvenúť. To je ona, dobre! Yes, poď! A dal som 1.32.929. A vtedy som vedel, že je tam ten rekord, dal som to a bol som spokojný. Ako skončila táto jazda, tak sme si s kamarátom povedali, že v nedeľu ráno zistíme, či to niekto ešte prekonal za večer napríklad, alebo ako to vyzerá. Ak áno, skúsim dať ešte rýchlejšie, ak nie, OK, nechávame to tak. A potom, keď tak sa pôjdeme pozdejšie ešte v nedeľu spýtať, že či to náhodou niekto neprekonal. Lenže prichádzame vlastne do sekcie nedeľa, keď ráno o 4:00 som vlastne sa zobudil a začalo klepať na parapetu, takže pršalo. Potom som zaspal naspäť, ráno som sa zobudil, totálny lejak, tam lialo jak skrhli. To bolo vyslovene, že zaplavené, kompletne to, nič sa v nedeľu nedialo. Takže už sme boli dosť skeptickí ohľadom toho, že vlastne čo v nedeľu bude. Chceli sme vidieť formulu, chceli sme ešte simulátor skúsiť, chceli sme vidieť drift show, ktorá mala byť ešte v nedeľu, takže tam bolo strašne veľa vecí, čo ešte sme chceli v nedeľu postíhať, až potom ísť domov. No, lenže teda prišla nedeľa, naraňajkovali sme sa, vyšli sme von, boli sme sa pozrieť v tom Double Red múzeu, ktoré som teda spomínal, tam som nemal nejaké, že potrebu robiť nejaké zábery, tam to bolo väčšinou len nejaké konceptové auta tam boli. Hovoril som si, že to z toho bude asi veľa fotiek, kade-tade po internete si to viete nájsť. Nebolo to nič špeciálne, nebolo to nič také, je to tam stále, aj teraz to tam stále je, takže to som si hovoril, že OK, to asi točiť nič nebudem a nič ma tak nezaujalo na to, aby som si povedal, že toto si natočím. Takže sme si pozreli to Double Red múzeum a išli sme vlastne naspäť na námestie, že sa ideme pozrieť, ako vyzerá situácia
simulácia tam. Ako sme došli na námestie, tak vlastne sme videli, že kompletne simulátor, tí, čo ponúkali tie jazdy, stánky rôzne, čo tam boli, autá, čo tam boli, všetko sa spakovalo a odišlo. Ja som tým pádom nevedel, že či to kolo som dal, alebo som ho nedal, prekonal ma niekto, čo sa dialo. Vyslovene som bol, že clueless, že neviem absolútne nič s tým. Takže sme si iba pobalili vlastne veci, dali sme checkout a že tak tým pádom ideme domov, pretože ja som sa tam pýtal aj pána v oranžovej veste, čo bol jeden akože z tých koordinátorov, môžeme to nazvať, tak vlastne som sa opýtal, že čo sa deje a povedal, že ani na letisku, ani na námestí nič nebude, pretože kompletne to počasie pokazilo. Takže sme išli domov, 2 dni, 3 dni, 4 dni, nič som nevedel, nikto mi nič nepísal, nikto mi nič nevolal, nakoľko ja som tam nechal svoje telefónne číslo, oni si to zapísali, že som dal najrýchlejšie kolo a že keď som to vyhral, tak sa mi ozvú. Stále nič. Tak som čakal, napísal som dokonca aj Slovak Car Festival, som napísal aj e-mail, že hej, nemáte niekde report. Ja som vyslovene už nechcel, že tú výhru, nešlo mi už ani o tú výhru, len som chcel vedieť, že tým, že som bol taký súťaživý a tak zapálený do toho, či som to vôbec dal. Ja som bol reálne, že mne to bolo jedno, či som vyhral tú cenu alebo nie. Mne išlo o to, aby som dal tú jazdu. Či som dal tú jazdu. Potom za asi nie ani deň som dostal naspäť odpoveď a vlastne som dostal SMS-ku, že hej, vyhrávaš jazdu, tu máš kód, pod tým sa prihlás a zarezervuj si to. Ja som bol úplne, že fakt ja som bol tak happy, že som to vyhral. V živote som v Lambe nesedel a úplne som bol, že len byť blízko Lamba, ja som bol úplne, že jo, to je môj splnený sen. Reálne to je môj splnený sen a brutálne sa mi to ľúbilo, bolo to strašne dobré. Takže som sa pod tým prihlásil, pod tým kódom, zarezervoval som si jazdu a vlastne čakal som, kedy nadíde čas jazdy. Tu prichádza funny vec číslo 3, pretože nadišiel deň jazdy a ja som mal ísť proste na tú jazdu o 14:40. Lenže začalo tak veľmi pršať, že keď som bol už 10 minút od miesta, kde sa tá jazda mala odohrávať, mi zavolali a otočili ma naspäť domov, že dneska je nepriaznivé počasie a žiaľ, moju jazdu musia preložiť. Ja som iba, že dobre, super, takže nič z toho. Došiel som domov a nedalo mi to, zavolal som na to číslo naspäť, znova som sa teda niekoho pýtal a zavolal som na to číslo naspäť, bol to pán majiteľ, ktorý to vybavoval a ja som sa ho spýtal, že hej, náhodou není niekde voľné časové okno ešte dnes, vidím, že už to počasie sa má ukludniť, už mi to ukazovalo málo percent na dážď, hovorím, či náhodou, ja mám celý deň čas, zajtra to bol vlastne víkend, ja som pracovne celý víkend, nemohol by som cez víkend, že či náhodou. Takže mi povedali, že o 16:50 majú voľnú jazdu. Tak som si povedal, že OK, kľudne, ja dojdem. Mne to je jedno, ja dojdem. Fakt, radšej sa 4-krát otočím, ale bol by som rád, keby to proste vyjde. No a vlastne prišlo na rad vlastne tej jazdy. Taký mladý chalanisko išiel so mnou a ja som tam už potom bol varený pečený, ako som povedal, že som výherca z Brezna. Vlastne tam pán majiteľ povedal aj môjmu inštruktorovi, nazvime to tak, že vlastne hej, že to je chalan, čo vyhral z Brezna. On že to si ty. A ja že áno, to som ja, že teda môžem ísť na to. Sadol som si do Lamba, úplne som bol, že ja v tom fakt sedím. Ja som doteraz sedel v Škoda Roomster a teraz mám, že Jeepa, hej. Takže sedieť v niečom takomto bolo úplne, že wow, že ja proste to je mega, to je fakt super. Takže som si sadol zrazu za volant, vysvetlili mi inštrukcie, ako zaradiť tú jednotku, že tam je proste to pádlo jedno s druhým a išlo sa na jazdu.
Jazdu som si neskutočne užil, bolo to super, avšak jediné mínus bolo to, že bolo akurát taká hodina, že diaľnice boli proste plné, pretože tí ľudia išli domov, takže nemohol som si tak svižne užiť tú jazdu, ale každopádne som si užil a bolo to super. Toto je asi také to, čo som chcel porozprávať a čo som vám chcel zdieľať, lebo toto hneď bola moja myšlienka od začiatku, ako som len do toho Brezna išiel, toto bola taká myšlienka, predtým než som vlastne išiel do Brezna s kamarátom, tak ja som to chcel pre vás natočiť a som rád, že vám vôbec môžem niečo takéto teraz odovzdať, že vám môžem porozprávať ten progres toho, ako som tam proste vyhral ten simulátor, ukázať vám tie emócie, tú radosť, ako som proste dal ten rekord. Ja vám neviem, čo mám povedať na to, proste nevzdávajte sa, radšej vyvolávajte, radšej píšte, radšej sa fakt naozaj nehambite sa proste sa spýtať a nehambite sa si trošku pokecať s tým napríklad majiteľom toho a dozviete sa dokonca ešte aj viacej nejakých zaujímavostí, nejaké info a naozaj akože bolo to super, bolo to super a takže ja vám ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie tohto videa a ak sa vám páčilo, samozrejme like, odber, ja si to budem veľmi vážiť a pozrite si aj moje predošlé video, kde som vlastne natočal recenziu na môjho Jeepa, alebo teda ani to není recenzia, to sú také tie moje pocity a to bude všetko. Ďakujem, že ste si zhliadli toto video. Čaute. A to bude všetko. Ďakujem, že ste si... A to bude všetko. Ďakujem, že ste si A to bude všetko. Ďakujem, že ste si...